auto. Teda, pardon, opäť Mercedes. Ešte stále. Sabo Szilárd. Zatiaľ vlajky hore, uvidíme. Tá tretia. Opäť nie. Ale sledujte ten tým, priatelia, ten uhol. Zaujímavý posed, už sme rozprávali aj v tomto aute. Niektorí jazdci sedia na predných sedadlách vzadu. Peter Porkoláp, to je meno ďalšieho jazda, ktorý je pripravený a už vyrazil BMW E30 V8. A opäť zástupca maďarskej drifterskej školy. BMWčko asi bolo minulý týždeň ešte na vojenských manévroch v Lešti. Tak myslím si, že uhol krásny, trošičku menej dymu ako z Mercedesu, ale to môže byť aj rozdielným typom pneumatík. Každopádne tá prvá jazda, myslím si, že na slušnej úrovni.